Takže čau Janko. Skúšal som, testoval som, jak sme sa bavili. Ale keď sa pozrieš tu ešte dole, ako takto vyzerá, dobre. Ale ak to ide hore, skúsim to takto odtiaľto, takto odskakuje. A vlastne až po vrch, na vrchu takto odstávajú. A aj keď ju chcem pritlačiť, tak viacej sa nedá v podstate. Jediné kusy, s ktorými som vedel niečo štelovať, nastavovať, bol tento pán tu hore. Pozeral som chladničku, tak tá vyzerá byť vlastne mrazničku. Bavíme sa o mrazničke, tá vyzerá byť vo vodováhe. S tým ale, že keď ju chcem niekam posúvať, tak toto je kus, ktorý je vlastne dorazený úplne na kraj. Takže neviem, či by sa to dalo ešte niekam posúvať, ale teraz som behal po všetkých častiach chladničky s vodováhou a tunak na tejto hrane, keď dám vodováhu, tak mi to uteká. Vyzerá byť, jak by boli ohnuté dvierka. Neviem, či už si s takýmto niečím stretol, alebo či ti niečo napadá, čo by som sa mal pokúsiť doštelovať. Máme tu ešte tieto, vlastne to je prikryté takýmto spôsobom. Takéto nejaké úchyty, to vymezovacie plechy ku drevu, vlastne, ku dvierkám. Ale na týchto sa nedá nič štelovať, toto je vyslovene len pritiahnuté. Tak keď ti niečo napadne, tak daj vedieť.